Trhaná kačica s kapustou v lokši. Z kačice odstrániš kožu z krku, krídla a zadnú časť a poprípade ju očistíš od zvyšného peria. Kačicu nasolíš zvonka a vnútra. Prikryješ fóliou a necháš chladničke jednu noc. Druhý deň kačicu dobre umieš pod studenou tečúcou vodou a osušíš. V miske zmiešaš 1 čajovú lyžicu soli, 1 čajovú lyžicu mletého čierneho korenia, 1 čajovú lyžicu drvenej rastce a 2 čajové lyžice sušeného cesnaku. Umytú, osušenú kačicu posype zmiešaným korením. Hmotnosť kačice bola asi 2 kg. Kačicu vložíš prsiami nahor do jenského skla. Prileješ 2 dl tmavého piva, prikryješ a pečieš v rúre na 130 stupňov 4 hodiny. Po 2 hodinách kačicu otočíš. Kyslú červenú kapustu opláchneš pod studenou vodou a dáš ju na orestovanú cibulku. Podleješ vodou, pridáš cukor, soľ a koreniny. Ja som použil čajové sitko a zvolil som celé čierne korenie, nové celé korenie, bobkový list a borievku. Kapustu necháš dusiť 30 až 40 minút. Po 4 hodinách preložíš kačicu na mriežku alebo pekáč a zapečieš v rúre na 230 stupňov 15 minút. Šťavu preleješ do hrnca a necháš ju pomaly variť 5 až 10 minút, aby sa jemne zredukovala a zvýraznila sa jej chuť. Pozor, neredukujú príliš veľa, aby nebola veľmi slaná. Kačicu je treba oddeliť od kosti. Ak sa nechceš popáliť, použij ako ja plátenú rukavicu spolu s jednorázovou rukavicou. Kačica použitá vo videu mala hmotnosť v surovom stave niečo cez 2 kg. Upečené mäso s kožou oddelené od kosti vážilo skoro 700 gramov. To sú krásne 4, možno 5 porcií. Do mäsa pridáš 2 naberačky výpeku a potrháš vidličkami. Lokše potrieš kačacou masťou, uložíš kapustu a trhanú kačicu. Preložíš, vložíš do pekáča a dáš do rúry zapiec na 160 stupňov asi na 10 minút. Dobrú chuť!